Ešte predtým, ako začneme, tak tu mám nejaké odporúčania na darčeky, pretože akcia 1+1 je nielen super v tom, že máte druhú vec zadarmo, ale vy môžete obdarovať svojich blízkych a zároveň si tie veci, ktoré dostanete ako zadarmo, +1, môžete nechať. Scalp Serum je to jeden z mojich najobľúbenejších produktov od Hairburst. Ja ho používam denne non-stop, minula som tých balení niekoľko. Dermaroller, ktorý je podľa mňa super pre chlapov, ktorí majú kúty, alebo chcú začať s nejakou prevenciou. Takže nielen super darček pre ženy, ale aj super darček pre chlapov, ak chcete obdarovať svojho brata, frajera alebo otca. Scalp Serum, šampóny na vlasy, šampón a kondicionér. Máte tam na rôzne typy vlasov, vitamíny na vlasy. Ja mám najradšej tie gumikové, ale majú rôzne typy vitamínov, takže to môžete pozrieť na ich stránke. A tie gumikové viete získať aj zadarmo. Hneď vám poviem ako. Darčeky k nákupu môžete získať len do polnoci. A to znamená, že k nákupu nad 50 € dostanete minimasku, k nákupu nad 55 € dostanete dopravu zadarmo, k nákupu nad 65 € dostanete toto všetko zadarmo, plus dostanete celé balenie gumikov, vitamínov na vlasy zadarmo. Takže, ako som hovorila, gumiky sú moje najobľúbenejšie z tých vitamínov, sú fakt chutné, ja by som ich dokázala jesť ako cukriky. To akcia 1+1 sa čoskoro končí, ale táto mega akcia, že dostanete darčeky k nákupu, platí len do dnešnej polnoci. Čiže ak teraz pozeráš toto story, teraz nákup, pretože platí to len do dnešnej polnoci.